Joey! Chandler? Čo tam robíte? Myslel som si, že ste už dávno... Nie, len ona vypadla s mojimi vecami. Ty si tam holý? Nie, tak celkom. Mám babské gaťky. A ty tie gaťky nosíš vždy? Nie, mám ich prvý raz. Tak tomu sa povie smola. Človek si poprvý raz skúsi gaťky a niekto mu zmizne aj so šatami. Ja som si ich neskúšal. Chcela to odo mňa Suzy. No tak ukáž. Nie. V živote to nikomu neukážem. No dobre. Teda to je sila. Joey, každý to neznáša. Chandler je tam v gaťkách. Čo? To chcem vidieť. Bože, nie, nedívaj sa. Čau, pupuš. Chlapci, požičajte mi niekto slipy. Nie, nepomôžem ti, ja ich nenosím. Povedz mi, ako môžeš chodiť bez nich. No, beriem si príklad z chlapcov v ružových gaťkách. Tak teda, Ross, dám ti $50 za spotky. Dobrý. Fibi, podáš mi to mlieko? A nič tam nie je a nohavičky si nechaj, a?